Takže čaute a vítajte u tohoto videa, takže v tomto videu uvidíte poprvýkrát ako mňa a idem zistiť, či je vonka susedka a chcem vám dačo ukázať. Dobre, v pohodičke, takže asi ma zle počujete, asi dobre, no asi zle. Takže ideme iba semka. Prepačte, ale musíme to tako. Sa proste nedá. Počkajte, musím vás dať kde. Zatiaľ tu budete. Alebo nie. Počkajte. Ja to proste dáko musím spraviť. Prepáčte mi, ale proste ja to musím odmontovať. Čo je to? No konečne. Takže proste všade je tu blato a proste mačky tu chodia všade. Takedy psi sem chodia. Počkajte, natáčam. A proste, teraz je tu hocičo. A ešte budeme natáčať z LPS. No a, ale to vám chcem povedať, že z Minecraftu nebudeme natáčať, pretože Minecraft mi strašne laguje a neviem to ako spraviť, aby to bolo presne na obrazovke, takže prvú vec, čo vám chcem ukázať, je toto. Takže samozrejme viete, že tieto sú tu. Wow! To dobre. Takže proste mi to neviem zdýchnuť, lebo strašne ťažké. Druhá vec je toto. Toto sa tešíme. Je to proste super. Tretia vec je toto. Takže proste viete, že už napršalo a už nie je nikde sneh, ale samozrejme zamrzlo všetko a proste zamrzlo. A potom vám ešte chcem ukázať jednu vec, čiže my tu máme taký maličký potôčik, neviem, či to bude vidno. My máme proste super záhradu, proste neviem, že čo mi rozumiete, no možno, že dačo, hej, dačo nie. Takže môžete počuť vodu, čiže tam, ale tá voda raz už proste už na tej vode nie je ľad. Nechápem, prečo nie. Pretože predtým ešte bolo aj taká istá zima, no možno, že nie je taká istá, ale proste už nie je taký ľad na tom potôčiku. Takže keď sa vám toto video páčilo, tak ľudne dajte like a odber. A sú tu proste, ja som vám hovorila, že sú tu psi, sem chodia aj mačky, ale my nemáme ani jedného. Takže proste viete, že čo robia. Proste všade tu sú tu skoro bobky, ale nevadí. Takže proste toto je iba prvé a posledné video, ktoré je takéto so záhradou a kde vidíte môj ksicht. Takže no dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like aj odber, či napíšte do komentárov a neviem, či ste rozumeli dačo z mojho slova. Takže sa majte, ahoj!